some chords together. The combination D, E, F, it's who I am, it's what I do. And I was gonna lay down for you. I tried to focus my attention, but I feel so ADD. I need some help, some inspiration, but it's not coming easily. Oh, I'm trying to find the magic, trying to write the classic. Don't you know, don't you know, don't you know. Oh, it's been full of paper, clever rhymes. See you later, pills, words of my own. From my heart flow. I love you, I love you, I love you, I love you. There's no other way to better say. Love you, love you. Written by Rochelle and Kids, reciting it over. Hip-hop beat. I'm having trouble saying what I mean with that phones and drum machines. You know I had some studio time book, but I couldn't find a killer hook. Now they're gonna rise the bar right up. Nothing I've read is there ever good enough. Oh, but these words from my heart, from my heart flow. The curtains pull away, no hyperbole to lie behind. My naked soul exposes. Oh, oh, oh. Katka, páčilo sa mi, že si išla do konfrontácie s jedným z absolútne súčasných hitov, jedným z najväčších hitov roku 2004. A myslím si, že z tej konfrontácie si vyšla vynikajúco. Blahoželám. Ďakujem. Katarína, si prekvapenie pre mňa príjemné dnes večer. A môže pre teba hrať naozaj aj to, že si si vybral jeden absolútny megahit, čo na ľudí môže fungovať, ale zase na tvoju obhajobu môžem povedať, že si sa s ním popasovala statočne. Ďakujem. Ťažká pesnička, že? Mm-hmm. Veľmi ťažká, viem to ako spevák oceniť. Ale nemaj sa za čo hanbiť, zvládla si to naozaj, tú krížovku tónov, ktoré táto pesnička obsahuje, zvládla skvele. Myslím, že to bol dnes s Petrou druhý najlepší výkon. Ďakujem. Ako zaslúžiš si ísť do desiatky. Ďakujem. Katka, I love you, I love you, I love you, I love you. A možno, aj by si mohla osloviť fanúšikov Mariky Gombitovej, mám pocit. Vizážom. Áno. Ďakujem. Teda hlavne možno aj iné súvislosti. Super. Ďakujem.